Vítajte. V tejto nahrávke sa naučíte príjemný a jednoduchý spôsob, ako prestať fajčiť. Ak chcete mať z nahrávky čo najviac, použite slúchadlá. Ale nepočúvajte túto nahrávku, pokiaľ šoférujete, obsluhujete nejaké zariadenie alebo sa venujete inej činnosti, ktorá si vyžaduje vašu plnú pozornosť. Najprv si nájdite pokojné a nerušené miesto a pohodlne sa usaďte. Pomaly a zhlboka sa nadýchnite nosom. Otočte svoje oči hore, ako by ste sa chceli pozrieť na svoje obočie. A potom oči opatrne privrite. Pomaly vydýchnite. Chvíľu iba pozorujte svoj vlastný dých. Možno si všimnete, ako vám stúpa a klesá hrudník. Nechajte svoje telo iba dýchať. Odovzdajte sa dennému snívaniu. Nebudete úplne spať a nebudete úplne ani bdieť. Možno si nebudete pamätať všetky slová, ktoré poviem, ale vaša myseľ si s nich zoberie to, čo je pre vás dobré. Ak si nie ste istí, či to na vás bude fungovať, je to úplne v poriadku. Dovolte sami sebe brať to také, aké to je. Neexistuje dobrý či lepší spôsob, ako relaxovať. Existuje iba jeden, ten najlepší, ten váš. Dovolte svojej mysli, aby vás unášala na to miesto, kde sa budete cítiť bezpečne. A dovolte môjmu hlasu, aby vás sprevádzal. Dovolte sami sebe nechať sa unášať na to miesto, kde môžete láskavým spôsobom o sebe počúvať tie príjemné veci. Nič na tom nie je. Nemusíte sa ani snažiť. Vaša myseľ nájde spôsob, ako to urobiť. A vy si iba uvedomíte, že je to rovnako jednoduché a príjemné, ako vrátiť sa v spomienkach do tých najkrajších chvíľ vášho detstva. Keď vám vaši rodičia a vaši blízky s nekonečnou láskou a s nekonečnou trpezlivosťou opakovali vaše meno. A bolo to pre vás také príjemné, až ste si to meno zobrali za svoje. Dnes o svojom mene vôbec nepochybujete. Stalo sa vašou súčasťou. Nepotrebujete si ho stále dokazovať. A presne takto sa veci v živote stávajú realitou. Vytrvalým a láskavým opakovaním. A presne takisto sa odnaučíte fajčiť. Pretože máte v sebe všetko, čo k tomu potrebujete. Stačí iba, aby ste si to vytrvalo a láskavo pripomínali. Existujú dôvody na to, prečo ste v minulosti fajčili. Možno ste to potrebovali, aby ste zahnali nejaký stres a uvoľnili nejaké napätie. Možno ste tie fajčiarske prestávky používali na to, aby ste boli chvíľu sami so sebou. A možno to pre vás bola príležitosť stretnúť sa a porozprávať sa s blízkymi ľuďmi. Je to úplne jedno. Vždy ste vedeli, že existuje aj iný, lepší spôsob, ako dosiahnuť v živote to, čo vám ponúkalo fajčenie. Už je to minulosť. Je to ako prechádzka po morskej pláži. Na chvíľu sa môžete zastaviť a obzrieť späť. A zistíte,
že v piesku už nezostali žiadne stopy. Čokoľvek tam bolo, už je to preč. More a čas to odniesli niekam do zabudnutia. Zostala vám ale sloboda urobiť ten ďalší krok. A vaša myseľ má všetko, čo potrebuje, aby vám s tým pomohla. Tak ako ste sa na ňu mohli spoľahnúť v minulosti, môžete sa aj teraz. Dovoľte jej objaviť spôsob, ktorým nefajčíte. Dovoľte sami sebe nájsť ten správny postup a to správne tempo. Už sa to vlastne deje. Je to jednoduché a príjemné, podobne ako keď ste sa učili robiť prvé kroky. Vaša zvedavosť a túžba mať kvalitnejší život vás poháňali dopredu. A môžete sa na ne spoľahnúť aj teraz. To je ono. Dovoľte sami sebe cítiť, aké to je spoľahnúť sa na seba. Dovoliť sám sebe žiť kvalitnejší život bez cigariet. A tak ako o tom snívate, môžete si skúsiť predstaviť vo svojej mysli, že pred vami je veľká obrazovka alebo plátno. A na tom plátne vidíte seba v tej verzii, keď nefajčíte. Dobre sa na seba pozrite. Ako vyzeráte? Aký výraz máte v tvári? Ako stojíte? Ako znie váš hlas, keď prehovoríte? Zväčšte si ten obraz a pridajte do ňoho farby. Zosilnite zvuk. A teraz pomaly vstúpte do tejto verzie seba. Pozerajte sa na svet svojimi očami, keď nefajčíte. Počúvajte svet okolo seba v tej verzii, keď nefajčíte. Cíťte, aké to je byť nefajčiarom. Cíťte to v každej bunke svojho tela. A ako tak stojíte v tejto svojej verzii vo filmovom plátne, možno si uvedomíte, že pred vami stojí ešte trochu viac nefajčiarská verzia vás samých. Ako drží svoje telo? Aký výraz má v tvári? Akú iskru má v očiach? Čo hovorí? Vstúpte do tejto verzie seba, ako by ste si na seba obliekali ráno čisté šaty. A opäť sa pozerajte na svet cez oči tejto verzie seba. Počúvajte ušami tejto verzie seba a cíťte v každej bunke svojho tela, aké to je byť nefajčiar, pretože to ste vy. To je ono. Je to príjemné a jednoduché. Stačí si to iba dovoliť. A teraz, keď prežívate ten úžasný pocit, aké je to byť nefajčiar, možno sa vám v mysli objaví nejaký obrázok, symbol alebo slovo, ktoré vám pripomína to, že dokážete nefajčiť. Nefajčíte. To ste vy. To je vaša podstata. Zoberte si s láskou do svojho srdca ten symbol, ten obrázok, to slovo, čokoľvek to je. A pamätajte si, že ho máte stále pri sebe. Tak ako vám pomáha teraz, pomôže vám aj kedykoľvek neskôr, keď si budete potrebovať spomenúť na to, že ste nefajčiar. O malú chvíľu budem odpočítavať o 10 k 1 a keď prídem k číslu 1,
budete naspäť pri plnom vedomí na tom mieste, kde sa teraz nachádzate. Ale budete mať so sebou aj ten úžasný pocit, že ste nefajčiar. Budete mať so sebou aj svoj symbol. Budete sa pomaly vracať k plnej pozornosti, ako keby ste sa prebúdzali, pretože prebúdzanie sa je tá najprirodzenejšia vec na svete. Prebúdzate sa každé ráno a ani neviete, ako to robíte. Ale môžete sa spoľahnúť na to, že sa viete vrátiť k plnému vedomiu. A urobíte to aj teraz. 10, 9, 8, 7. Pomaly cítite, ako sa vraciate k svojmu plnému vedomiu. 6, 5, 4. Možno si potrebujete trochu ponaťahovať končatiny. 3, 2, 1. To je na dnes všetko. Verím, že vám to pomohlo a pokiaľ chcete sugestívnu nahrávku na nejakú inú tému, dajte mi vedieť do komentára. Majte sa pekne.